by som aj rád vás všetkých privítal v mojom mene, v mene organizačného výboru Autoklubu. Som rád, že naše pozvanie prijali títo jazdci, som rád, že naše pozvanie prijali novinári a som rád, že naše pozvanie prijali aj naši hostia. Prvá jazda prebehla presne v okamih, kedy mala, to znamená 9.00 sme začali. Jazda trvala 1 40 minút. Môžem povedať, že prebehla z nášho pohľadu bez akýchkoľvek problematických situácií. Isto rozpráva jazdcov, ktorá bola urobená v DP, v priestore cieľa, prebehla bez najmenších dotazov, námietok. O to zaujímavejšie to bolo s druhou tréningovou jazdou, kedy po cirka 30 minútach od štartu nám začalo na určitých úsekoch trate pršať. Bolo veľmi zložité z môjho pohľadu sa v tomto okamihu rozhodnúť, čo ďalej, pretože na štarte boli vozidlá, ktoré mali obutie na sucho. Z bezpečnostných dôvodov som sa rozhodol skontrolovať trať a potom, čo som dostal informácie z letiska z Popradu o ďalšej meteorologickej situácii, som sa musel rozhodnúť. Moje rozhodnutie bolo už teraz známe. Na hodinu som prerušil pretek a reštart sa uskutočnil o 14.55. Nakoniec naše predpovede vyšli a krásne sme sa zmestili medzi dva mraky a pretek sme uskutočnili ešte v podstate za suchých podmienok. Došlo do cieľa, začalo nám pomaly pršať. Takže z môjho pohľadu to bolo výborné rozhodnutie a ďakujem takisto pilotom za zodpovedný prístup.